Takže čaute ľudia, tu vás tu Lukáš a dneska moje natáčanie z nového videa a dneska tu bude z tutoriálu ako nainštalovať Photoshop tak, aby ste nemuseli nič toho robiť. Stačí si ho stiahnuť, v popisku videa bude link na stiahnutie cez uložto a máte tu Adobe Photoshop CS5 Portable by Addis. Neviem, kto to je, ale proste ja som tu skúšal, ide to, no neskúšal som to, ale proste ide to. Čiže vy si takto zoberiete tento lineár, dáte ho na plochu, môžete si zavrieť internet, otvoríte ho, otvoríte túto složku a sem máte tieto tri súbory. Vy si len tieto dva, tento a tento, presuniete na pracovnú plochu. Počkám. Tak, máte to. Tu už vidíte, že sa to zmenilo na toto si môžete dať do sem a tu máte nejaké tieto veci. Vy ak toto spustíte, tak by vám to malo ísť celý Photoshop úplne funkčný, celý. To vám tu naskočí initializing a také. Máte OK. A ide vám Photoshop, máte ho takto krásne spustený, máte sem gumu, klad, máme Magic Erase Tool, proste malo by vám to ísť, čiže ja sa s vami rozlúčim a uvidíme sa na budúce, čaute. Čau.